Ahojte, mnohí z vás ste už počuli o rôznych krvelačných príšerách, ktoré existujú. A keďže sa blíži ten Halloween, tak som sa rozhodol natočiť top mojich najzáhadnejších príšer, ktoré pravdepodobne existujú. El Chupacabra. El Chupacabra je latinskoamerická mýtická bytosť, ktorá údajne po nociach saje krv z hydiny a dobytka. Prvé správy o tomto tvorovi pochádzajú zo začiatku 90. rokov z Puertorika. Ale medzičasom sa objavili hlásenia z celej Strednej a Južnej Ameriky. Údajne vyzerá ako kengura s črtami človeka, psa a netopiera a na chrbte má dlhé ostne. No názory na jej vzhľad sa však rôznia. Niektoré zdroje uvádzajú, že je rozdelená na dva typy. Jedna je plazovitého druhu a druhá vyzerá skôr ako psovita šelma. Do roku 1995 bolo hlásených 1000 záhadných úmrtí zvierat. Všetky mali na krku 2 až 3 zahryznutia od zubov a zvieratá boli vysaté od krvi. Skunk ape, alebo taktiež nazývaný ako Swamp Squatch. Je humanoidná bytosť, ktorá sa väčšinou vyskytuje na Floride a Severnej Karolínii, hoci správy z Floridy sú najbežnejšie. Je pomenovaná pre svoj vzhľad a nepríjemný zápach, ktorý ho vyznačuje. Správy o skunk ape boli bežné v 60. a 70. rokoch 20. storočia. V roku 1974 boli v prímeských štvrtiach okresu na Floride hlásené pozorovania veľkej, nepríjemne zapáchajúcej chlpatej bytosti podobnej opici, ktorá bežala z priamene. Skeptickí vyšetrovatelia tvrdia, že niektoré správy môžu predstavovať pozorovanie čierneho medvedia a je pravdepodobné, že sa jedná o podvody alebo nesprávnu identifikáciu zvierat. Mokele Memb. V mytológii povodia Konga je Mokele Memb nazývaný ako ten, kto zastaví tok rieky. Domorodci z povodia Konga opisovali zviera s dlhým krkom a dlhým chvostom. Keď ho nakreslili do hliny, podobalo sa na dinosaura sauropoda. Tvrdili, že je to Mokele Memb. Na začiatku 20. storočia sa opisy tohto tvora dosť podobali na isté druhy dinosaurov. Hovorí sa, že vyzerá ako dinosaurus s dlhým krkom, ako je napríklad Apatosaurus alebo Diplodocus. Jeho telesná veľkosť je niekde medzi veľkosťou hrocha alebo slona. Uvádza sa 5 až 10 metrov. Boli nájdené aj jeho stopy o priemere 30 až 90 cm. Sačamama. Sačamama je obrovské stvorenie, podobné korytnačka slimákovi. Údajne sa vyskytuje v Peru. Miestni domorodci tvrdia, že sačamamu je vidieť len zriedka, pretože sa skrýva v bahne a vode. Na korisť číha nehybne a dokáže ju vsiať aj z niekoľkých metrov. Správy uvádzajú, že dlhá okolo 30 metrov a široká 4 metre a je tak silná a mohutná, že si razí cestu medzi stromami cez džungľu. Miestny rybár Maximo Inuacari sledoval, ako sa z džungle vynorilo čierne monštrum a ponorilo sa do rieky Rio Napo. Ostala po ňom iba priekopa dlhá približne 30 metrov. Niektorí dedinčania tvrdia, že sa vtedy triasla zem. Bloop. Bloop bolo označenie pre ultranízkofrekvenčný podvodný zvuk, zachytený americkou vedeckou agentúrou v roku 1997, ktorá sa zameriava na podmienky oceánov. Zvuk bol niekoľkokrát zachytený systémom, ktorý sa používa predovšetkým na zachytenie podmorskej seizmicity, hluku lámania ľadovcov pri ich topení a populácie morských cicavcov, ako sú veľryby. Tvrdilo sa, že vzorce odchýlok vo zvuku naznačujú živočíšny pôvod. Pozorne počúvajte. Za predpokladu, ak morské veľryby vydávajú podobný zvuk, by mal tento tvor mať dĺžku asi 70 metrov. V roku 2014 sa tvrdilo, že zvuk Bloop bol odlupovaním antarktického ľadovca, avšak potvrdenie tejto teórie nebolo možné. Ďalšia teória zahŕňa podvodnú erupciu sopky, lenže sopka nie je schopná vyvolať tak nízku frekvenciu. Civil. Z javského prekladu znamená malý.
sú taktiež nazývaní ako malí lesní ľudia. Sivil je označenie pre divo žijúcich humanoidov v oblasti Java. Môže sa podobať menším humanoidom žijúcich v Indonézii, ako je napríklad Orang Pendek. Výška Sivilu je údajne okolo 1 metra. Vyskytuje sa v skupinkách. Má chlpaté telo a dlhé vlasy siahujúce po ramená. Ľudia videli Sivilov často pri riekach, kde chytali ryby, krabov a krevety, čo je ich obľúbené jedlo. Majú zručnosť vyrábať primitívne nástroje, ako napríklad kopiu a malú brašňu na jedlo. Pri stretnutí s človekom, že vraj veľmi rýchlo utečú do lesa. Predpokladá sa, že Sivilovia majú bližšie k moderným ľuďom ako k chlpatým humanoidom. Tým Mysterious Trex uskutočnil expedíciu v roku 2011 s cieľom nájsť ich. Jeden miestny domorodec povedal, že videl ich stopy, ktoré sú veľmi malé. Ich dĺžka bola približne 9 cm a šírka len 2 cm. Domorodec povedal, že so stvoreniami sa stretol osobne v rokoch 1984 a 1999. Bolo ich celkovo 8, tvrdí. Sledoval som ich zo vzdialenosti asi 15 metrov, ako jedli krevety. Mali vlasy dlhé asi 60 cm. Boli nahí, no kráčali spriamene, ako normálne ľudia. Keď si všimli moje prítomnosti, rýchlo ušli do lesa. Yeti. Taktiež známy ako Bigfoot alebo Sasquatch. Je humanoidný tvor, podobný opici, ktorý prevažne obýva lesy Severnej Ameriky. Na celom svete sa nachádza veľa kryptidov, ktoré sa nazývajú Bigfoot. Ako napríklad známy Yeti môže obývať oblasti Tibetu, Nepálu a Indii. Zatiaľ čo Jeren sa vyskytuje iba v Číne. Hlásenia tohto tvora boli z celého sveta. Môže sa jednať až o 10 odlišných tvorov. Bigfoot je veľký humanoidný tvor pokrytý srsťou. Jeho farba sa môže líšiť od bielej cez hnedú až po červenú. Na svete bolo ponachádzaných veľa otlačkov tohto tvora, preto sa nazýva Bigfoot.